Dobrý deň. Hasiči z Jablonovej sú pripravení na oddanie hasičskej techniky. Čili 50. Starosta Britička za nimi, aby sa presuje dobrovoľná hasičská zboru Jablonovej. Vážený pán minister, vážení hostia, hasiči, hasičky, spoluobčania. Dovolte mi, aby som vás privítal v mene členov dobrovoľného hasičského zboru, v mene poslancov obecného zastupiteľstva, ale i v mene všetkých občanov obce a taktiež i v mene svojom na tomto slávnostnom spoločnom stretnutí, ktoré sme pripravili pri príležitosti odovzdania hasičského vozidla Iveco Daily z majetku Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ktoré nám dnes prišiel slávnostne odovzdať minister vnútra pán Daniel Lipšic. Som veľmi rád, že medzi nás zavítali vzácni hostia. Pri tejto príležitosti mi dovolte zvlášť privítať prezidenta hasičského záchranného zboru pána Pavla Mikuláška. Vítam aj generálneho sekretára dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky pána Vendelína Horváta. Srdečne vítam tu prítomného krajského riaditeľa hasičského záchranného zboru pána Jaroslava Kapusniaka. Srdečne vítam Jana Peknúšu, riaditeľa okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru. Ďalej vítam Romana Papánka, predsedu okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Bytča. Pani Evu Hladenovú, riaditeľku okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Bytča. Zvlášť mi dovolte privítať aj riaditeľa kancelárie biskupského úradu Žilinskej diecézy, pána Michala Baláža. Súčasne vítam správcu farnosti Sulov Hran, pána farára Františka Cvacha. Srdečne vítam aj kandidáta na poslanca do Národnej rady Slovenskej republiky, pána Petra Webera. Dovolte mi privítať aj riaditeľa stavebnej firmy Realstav, pána Jozefa Hraboša. Samozrejme a ďalších pozvaných hostí. Vážení hostia, hasiči, hasičky, spoluobčania. Som rád, že sa dnes splnila túžba našej obce Jablonovej a jej dobrovoľnému hasičskému zboru v podobe tohto krásneho vozidla. Týmto vyslovujem úprimné poďakovanie pánovi ministrovi, že pridelil toto auto práve našej obci. Využívam túto príležitosť, aby som sa v mene občanov i v mene svojom poďakoval všetkým členom a členkám dobrovoľného hasičského zboru za ich prácu v našej obci. Teraz prosím o príhovor predsedu dobrovoľného hasičského zboru Jablonovej, pána Petra Čičku. Vážený pán minister, milí hostia, spoluobčania. Dovolte mi pri tejto pre nás zbor historickej udalosti pripomenúť najvýznamnejšie udalosti a aktivity,
našej za pár mesiacov 85-ročnej činnosti, ktorú vykonávame v úzkej spolupráci s obecným úradom. Náš zbor bol založený 26. mája 1927. V roku 1929 bola za finančnej podpory ministerstva vnútra zakúpená najnutnejšia výzbroj. V 30. rokoch nacvičili členovia nášho zboru niekoľko divadelných hier, ako napríklad Hlupiano na zakliatom zápku, Hrob lásky alebo Kamenný chodníček. V roku 1943 bola postavená dnes už stará hasická zbrojnica. V roku 1952 dostáva na zbor prvú motorovú striekačku DS-16 Bytče. V roku 1953 sa začali organizovať obvodové hasičské súťaže, jedna sa konala aj u nás na Pažitiach povyše kamenolomu. V roku 1961 sa uskutočnilo vo dvore Jána Čičku na Zárečí prvé okrskové taktické cvičenie v našej obci. V roku 1962 bola vymenená DS-16 za PS-8, táto nám slúži dodnes. V roku 1972 vstupuje do nášho zboru generácia Jozefa Tarhaja, ktorá svojou prácou na zbor zaradila medzi najaktívnejšie na Bytčiansku. V roku 1978 sme prvýkrát postavili vianočný strom pre obec. V roku 1984 sa v našom zbore začína pracovať s mládežou vo všetkých kategóriách. V tom istom roku dostáva na zbor plne vybavenú novú prívesnú prenosnú striekačku 12. V rokoch 1988 až 1990 bola postavená nová hasická zbrojnica. V roku 2001 sme zorganizovali okresné kolo pripravenosti požiarnych družstiev okresu Bytča na ihrisku pod Stráňom. V tom istom roku sa naše ženy zúčastnili národného kola previerky pripravenosti požiarnych družstiev v Turanoch. V roku 2003 sme naprojektovali a zrealizovali výstavbu autobusovej zástavky, na ktorej sme odpracovali 1179 brigádnických hodín. V roku 2005 sme v spolupráci s telovýchovnou jednotou vybudovali prístrešok pod Stráňou. V roku 2006 sme takisto v spolupráci s telovýchovnou jednotou vybudovali most na ihrisku pod Stráňou. V tom istom roku sme 5. augusta zorganizovali prvý ročník súťaže o putovnú skalu dobrovoľného hasičského zboru Jablonové. V druhej polovici roka 2006 sme naprojektovali a 21. októbra začali so stavbou kaplnky svätého Floriána. Ukončili sme ju 5. mája 2007, čím sme si dali darček k 80. výročiu založenia nášho zboru. Od roku 2001 do roku 2007 naši muži 7-krát za sebou zvíťazili na okresnom kole previerky pripravenosti požiarnych družstiev okresu Bytča. V roku 2007 sme v našom kultúrnom dome zorganizovali okrskový odber krvi. Táto akcia dvakrát ročne úspešne pokračuje v našom okrsku dodnes. V roku 2008 sme zakúpili nový športový agregát 2 liter. V máji v roku 2010 sme vymalovaním zasadačky dokončili prvú etapu úpravy poschodia hasičskej zbrojnice, počas ktorej sme zavetrili schodište, vydlaždili zasadačku, vyrobili a zmontovali vitrínu a vymenili elektrické garmaty za krb. V roku 2011 sme spolu s telovýchovnou jednotou pristavili ďalšiu časť prístrežku pod Stráňou, tzv. Kuchyňu. Pri tomto stručnom odpočte našej práce je potrebné pripomenúť aj štatistiku požiarovosti našej obce. Počas existencie nášho zboru vzniklo 6 veľkých požiarov, pri ktorých okrem jedného zasahoval aj náš zbor, a 12 menších požiarov, ktoré vďaka pohotovosti občanov boli včas uhasené. Pevne verím, že toto nové hasičské auto bude častejšie slúžiť na taktické cvičenia, prípravu mladých nadšencov hasičstva a na hasičský šport, ako na skutočné zásahy pri reálnych požiaroch. Teraz by som požiadal o príhovor ministra vnútra Slovenskej republiky, pána Daniela Lipšica. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán starosta, vážený pán prezident Hasičského záchranného zboru, milé dámy, vážení páni, som veľmi rád, že som mohol prísť sem do Jablonového odovzdať nové hasičské auto vašim dobrovoľným hasičom. Dobrovoľní hasiči, ako už bolo spomenuté, majú v Jablonovom obrovskú tradíciu
85 rokov. Ale to nie je len nejaká tradícia úplne samoučelná, ktorá sa dedí z generácie na generáciu, z otcov na synov, Jablonovom samozrejme, že aj na dcéry, ale je to tradícia, ktorá slúži ochrane tých najvzácnejších hodnôt. Najmä ľudského života, ale potom aj zdravia a majetku. Dobrovoľní hasiči sú častokrát pri mieste nešťastia, pri mieste tragédie najskôr. Majú najkratší dojazd a teda sú tam poskytujúc prvý zásah. Ten prvý zásah je veľmi dôležitý, aby sa eliminovali následky alebo znížili následky požiaru, alebo možno povodne, alebo mrázu. Čiže ich zásah je veľmi dôležitý. Tiež by som chcel zaželať vašim dobrovoľným hasičom a hasičkám, aby museli využívať do ostrých výjazdov toto nové hasičské auto čo možno najmenej. Lebo každý ostrý výjazd znamená nejaké ľudské nešťastie, stratený pocit bezpečia, bolesť. Ale vieme, že prichádzajú aj také chvíle nešťastia, tragédií. A vtedy by som chcel zaželať vašim hasičom, aby sa vždy z ostrého výjazdu vrátili do požiarnej zbrojnice, sem, živí a zdraví, ale samozrejme, že aj potom ku svojim rodinám a ku svojim najbližším. A samozrejme zaželať aj vám, aby ich zásah, vďaka ich výcviku, odhodlaniu, odvahe, ale aj novej technike, bol taký, aby zabránil v maximálnej možnej miere škodám. Najmä tým na ľudskom živote, lebo ten je nenahraditeľný, ale potom aj na iných významných hodnotách. Takže želám im veľa odvahy pri zásahoch a veľa aj toho povestného šťastia, aby sa šťastne vrátili. A teraz mi dovolte, aby som vášmu veliteľovi dobrovoľných hasičského zboru odovzdal kľúče od nového vozidla Iveco Daily. Poprosil ho o naštartovanie vozidla, aby sme zistili, či je funkčné a či je prevádzky schopné. Pán veliteľ, ešte raz. Všemohúci nám doprial dnes skvelé počasie. Nechaj vďaka tomuto požehnaniu požehnáva tých, ktorí budú používať toto nové hasičské auto. Nech požehná Všemohúci Boh aj túto techniku. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán, ktorý je cesta, pravda a život, nech je s vami všetkými i s duchom tvojím. Bratia a sestry, toto nové vozidlo, pred ktorým stojíme, o malú chvíľu požehnáme. Budeme prosiť nášho Pána, ktorý nám doprial užívať aj tento prostriedok v našom každodennom živote, aby nás po všetkých cestách, po ktorých s týmto vozidlom budeme cestovať, ochraňoval a pomáhal nám kráčať na nábožnej ceste k nemu. Všemohúci Bože, stvoriteľ neba i zeme, Ty si vo svojej mnohotvárnej múdrosti poveril človeka robiť krásne a veľké veci. Prosíme ťa, daj, aby si tí, čo budú potrebovať a používať toto vozidlo, opatrne a bezpečne počínali na svojich cestách, aby dbali na bezpečnosť iných, i keď budú zachraňovať ľudské životy, zdravie a hodnoty, aby vždy pri svojej práci cítili, že ich na cestách sprevádza Kristus, tvoj Syn, ktorý s tebou žije a kráľuje na veky vekov.
Príjmite, bratia a sestry, požehnanie. Pán s vami. Nech Pán riadi vaše cesty, aby ste kráčali v pokoji a došli raz do večného života. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Amen. Amen. Idte v mene Božom. Bohu ďaká. Keď sa už táto naša milá udalosť chýli ku koncu, chcel by som sa z tohoto miesta poďakovať pánovi ministrovi za kladné vybavenie našej žiadosti o pridelenie nového auta a na znak vďaky mu venovať tento darček ako spomienku na našu obec a na náš zbor. Ja už dneska že máte aj mladých. To bude pokračovať. Ministerstvo kultúry malo propaguje takéto činnosti. Áno, to je škoda. To je škoda, lebo takých takto kvalitných nie je až tak. Ze svojich Oj, ha? Tak to už bolo 22 rokov. Bylo veľká strana. všetky cirkevné akcie u nás. Keď si fašiangy, idete. Diecezná židovská výchova. Áno. Dobre, tak sa teším, že ešte do dneška budem počuť od vás. Nech sa vám darí, všetko dobré. Ďakujem.